Takže čaute ľudia, vás zdravím u ďalšieho videa, tentokrát je to série Far Cry 3 a môžete si všimnúť, že na našom kanále som vymazal všetky videá som vymazal z jedného dôvodu, boli bez komentáru, bohužiaľ iba niektoré boli s komentárom, lebo nešiel mi mikrofón. To hru nehráme od začiatku, to vás ani nenapadá. A počkajte, súky, vybušniny, boli na rakety, špeciálne šipy, šipy, aha, to sú tie zapalné. Počkajte. Púzdro, ale čo to je púzdro? Je to púzdro na zbranie, takže ideme si po púzdro na zbranie, počkajte, takže tak, ulice, to sa opalo, všimnúť, ne, 1860, ešte to je dosť, a my si potrebujeme jednoducho pozrieť na zbranie a potrebujeme na to kozu, ale čakajte, 100% či na to potrebujeme kozu. Tak pozrieť na zbranie, takže kozí kúže, kde tu máme kozy, treba niekde stane preč a počkajte. Keď vystávame, musíme nájsť kozu. Kozičky, takže pôjdeme sa tu. Práve si len pôjdeme za kozičkami. Tak. Táto séria nebude to celé let's play ako až do konca, ale poslednú misiu určite, keď tam dojdem, tak vám to natočím. To budú len také videjka. A teraz jednoducho dáme si tak. A kde nájdeme tieto kozy nájdeme niekde tam. Asi tu. Niekde kozy. Aby sme sa nezabili. Sakra, no. Je naša zbraň krásna. Takže už idem tam. Mohli ste si všimnúť, že vyšlo Far Cry 4. Nedávno pred 3 alebo 2 dňami. Tak nejak. Kde mali byť kozy, sakry. Počkajte, sme tu, ale kde sú tie kozy? Potrebujeme jednoducho pozrieť na zbranie. Tak. Tu by mali byť niekde tie posraté kozy. Kozy. Ja potrebujem kozy. Žiadne tieto tu blbosti, dážnik, to nepotrebujeme, potrebujem kozy. Kozu chytíme ju niekde. Tam sú, what the fuck, tak tam si, tak je mŕtva jednoducho, stochla. My si ich zabijeme už rovno viac.
napríklad. Tak. A teraz dáme si výroba. Tak. Pouzdra zbraně, je to je pouzdra. Teraz rozpustím pouzdra, to jde. Tak a tu vidíte, teda se tam to otvorilo a bude to odstavovat zbraň. Takže to je dobré. To je dobré. A zrovna půjdeme. Půjdeme. Co je to? Půjdeme tu. Lebo tam jsou tyto jeleni. Budeme mít 3 zbraně dokonce, takže to bude super. Low. Počkej, ještě, já se ještě na to rozpustím, co to potřebujeme. Pozor na zbraně, rozpustím. Jelení kůže a tu jsou čo? Jeleně. Hej, jeleně. Takže si vybereme pédičku. Jdeme na to, takže nevím, kde to budu jeleně na ostrově, ale dobré. A tak braj tu jsou. Aha, to lidi. No, to jsou náničky. Půjdu do vody. Aha, jelení kůže. Tak, odbavila raketu, to se stručně někam. Zdravím, jelení kůže. Oh, tak to je debil. Žralok. Jsem se posral. Chci běž, ty debil jeden. Cigane, pojď se být, pojď se být, pojď. Shit, já jsem se posral skoro. Ty vole, to čo bolo? Tak ty kokso, tak to bolo to čo? Já jsem se skoro posral. Jednoducho jsem se skoro posral a posral jsem se do čista. Takže já se tu pozriem, myslím na výrobu. Toto ty vole, takže jelení kůže nevím moc ani jednu, ale my získáme, dáme si jednoducho. Speciality, reflexní luk, použít. Tak. Doufám, že máme šipy. Smrdíte, že máme šipy, ale pokud je to... Když nemáme šipy, musíme si koupit šipy. Rychle šipy. Rychle ulice, šipy. Šipy jsou lacné, jdeme na nich. Tak, kde jsou ty jeleně, vole, riť. Ale, ty vole, keď jste si všimli, my tu máme, to blbé měritko, to je úplně šitné měritko. Nic proti němu, ale je to šitné měritko. Si šitné, počulo si. Takže do ryti já teda tu nejsem žádné, teraz tu je ani hovno. Teraz jak se to moje bratko a ještě aj ten nebyl na nás skočil. Tiger půvači, jaký to je. Bože, to jsou všetci mrtví. Ľudia sú na nič. Keď tu sú títo smrti. Teraz nemám ísť.
No, kde mám ísť? No, páne Bože. Tak to nedochádza do úvahy, toto do ryti. Teraz som sa skoro posral zase. Je Bože, ty debil, jeden tegeš. Je Bože. Dobre, takže teraz tiško. Tiško, ideme. Zabijeme ich potichu. Ako mušky. Toto je taký debilný jeleň. A je to taký debilný jeleň. Čo to je za riť? Ew. No. Výroba. Tak. Sumky, pozdrav zbraně. Pozdrav. Tak. Žraločiku, že tak to si straš. Protože žraloka nejdem. Tiško teraz, tiško. Je nikoho, pane Bože. Jednoducho, ja som teraz posratý z tejto hry. Tak dáme tak, ale pôjdeme rovno tam. Spripravíme zbrania a pôjdeme a každému rozstrieľame riť. A to bude husté. A tak. Momentálne si zoberieme toto. Dáme si to použiť. Dáme si to tu. No teraz. Máme tak. Dáme si pištolku. No a tu máme našu pištolku krásnu. Počkajte, čo je lepšie? Tak toto má lepšiu. Toto má... A toto účinnosť. Toto je naša pištolka hlasne. Keď tak si to zmeníme. Ešte, hej. Munice. Do pištole. To sa okolo. Tak. Sme plný. Nie, ešte nie sme plný. Ešte munice a šiby. Tak. Toto by bolo asi prvé video z Far Cry, takže čau a uvidíme sa u ďalšieho videa.